Väčšinou sa hovorí o tom školstve, že aké to je všetko zlé, ako to nepôjde a tak ďalej. Ale ja tam stále vidím tú nádej. Realita je taká, že tie technológie idú oveľa rýchlejšie ako to školstvo. Mnoho učiteľov nemá ani naozaj základnú digitálnu gramotnosť. Učiteľ to teraz není tá studnica múdrosti a jedna jediná a nič iné. To už dávno neplatí. Ak si niekto myslí, že umelá inteligencia nahradí učiteľov a učiteľky, tak je podľa mňa na obrovskom omyle. Pretože ak má naozaj prebiehať dobrý proces vzdelávania, tam musí byť vytvorený vzťah. A ten vzťah sa dá tvoriť len medzi ľuďmi. Kľudne robme tzv. To obrátené vyučovanie. Tí, čo sú dobrí, nech to učia v tej triede. Nech učia, ako sa napríklad dáva dobrý prompt. Ja sa považujem za privilegovaného človeka. Ja mám v podstate všetko, ja nemám žiadny problém. A ja sa teraz môžem hrať s promptami na ChatGPT a učiť sa to. Zároveň ale dennodenne pracujem s ľuďmi, ktorí riešia to, čo budú zajtra jesť. My častokrát hovoríme, že škola má pripravovať na život. Akurát tá škola reálne funguje v podmienkach, ktoré majú od toho života veľmi ďaleko a najlepšia škola je najbližšia. My nepotrebujeme na všetky pozície, a to sa týka štátnej správy, vyžadovať vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa. Vzdelávanie je verejný statok. Základné školstvo má financovať naozaj štát a má ho financovať naozaj že výrazne dobre. Som veľký zástanca toho, že mobily sa majú regulovať, nemajú mať deti ich dispozícii. Vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy podcastu E-commerce 2034 o budúcnosti spoločnosti, technológií a biznisu. Ako darček na svoje 10. narodeniny ho prináša spoločnosť Dexfinity a dnes prijal pozvanie odborník na školstvo a vzdelávanie, otec, riaditeľ a inovátor Juraj Hybš. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak pán Hybš, ako vnímate budúcnosť? Na čo sa tešíte a čo sa možno obávate? No, čo sa teším, čo sa týka vzdelávania, tak ja sa teším, že sa to pomaličky snáď bude hýbať lepším smerom. Aj keď viem, že teda väčšinou sa hovorí o tom školstve, že aké to je všetko zlé, ako to nepôjde a tak ďalej. Ale ja tam stále vidím tú nádej, že ono to pôjde. To je vzácne ináč. A to je vzácne, ale ja zase poviem, že pred 20 rokmi, ako som naozaj z tejto oblasti začal pohybovať viacej, tak sa naozaj o tom školstve a vzdelávaní zďaleka toľko nerozprávalo ako teraz. A samozrejme to rozprávanie nestačí, ale minimálne teda to, že je to už téma, o ktorej sa oveľa viac diskutuje ako kedykoľvek predtým, je podľa mňa, že krok dobrým smerom. A to, čoho sa bojím, tak reálne naozaj dnes vidím, ako tá situácia vyzerá, a to vôbec nielen na Slovensku, čo sa týka politickej situácie. Veľmi častokrát hovoríme o tom, ako to Slovensko je na tom zle a tak ďalej. Ale ani ten vonkajší svet není nejaký ideálny a vidíme, čo sa deje v Spojených štátoch amerických, že súčasný prezident je podľa mňa niečo veľmi podobné ako aj my Andreja Danka alebo Roberta Fica. Takže, a to je naozaj veľmoc. A preňho asi tiež nie je prioritou školstvo zrovna, že? Ja odoberám jeden americký magazín pedagogický a tam je naozaj veľmi často spomínaný Trump a ukazujú všetko, čo robia. To si hovorím, že my za to na Slovensku ešte veľmi dobre. To, ako on sa snaží zrušiť ministerstvo školstva, ako obmedzovať financie pre verejné školstvo, ako zastavovať inovácie, to je niečo neuveriteľné. Fú, tak to je trošku možno aj odpoveď na ďalšiu otázku, že aké trendy a zmeny vnímate z pohľadu najbližších 10 rokov za kľúčové? Čím by sme sa ako spoločnosť mali zaoberať? No, ak sa bavíme o vzdelávaní a o tom, že čo bude naozaj to kľúčové, áno, jedna vec sú naozaj, že technológie. A tam častokrát my hovoríme o tom teda, že tie technológie by mali sme mať aj v školstve a mali by sme na to tie deti pripravovať. Realita je taká, že tie technológie idú oveľa rýchlejšie ako to školstvo. To školstvo naozaj de facto je vždy v tom závese a dokým to ono dobehne už niečo úplne nové. Budem teraz aj kriticky do takých vnútorných radov, akože u nás v školstve. Mnoho učiteľov nemá ani naozaj základnú digitálnu gramotnosť. Ja aj keď vidím, ako pracujú s mailami, ako pracujú s tým PowerPointom, to sú naozaj tak bazálne veci, ani to nejde úplne dobre. No a my tu zároveň rozprávame dnes o umelej inteligencii. To je tak obrovský skok, že v tomto som trošku ja skeptický, či to dokážu dohnať. A to si vôbec nemyslím, že častokrát sa hovorí o tom, že tí starší učitelia to nevedia. Ja poznám aj starší učiteľov a to sa bavíme možno o tých, ako som už ja, 40-50 plus. A mnohí práve sú takí, že sú nadšení a chcú to skúšať a robia to. Ale ja vidím veľa mladých učiteľov, ktorí prídu a naozaj tiež tú digitálnu gramotnosť nemajú a už to nevedia učiť. Takže
toto ja považujem za veľkú výzvu. Vy osobne ste ako na tom? Ja neviem, že ChatGPT, že používate ho, alebo akýkoľvek AI nástroj? Takto, že ja ho používam, ale keď vidím, ako to robia naozaj ľudia, ktorí, ako je dokonca Zuzka Tkáčová, ktorá je laureátka ceny Učiteľská osobnosť Slovenska, dostala práve za to, ako ona učí informatiku, tak to ja vidím, že to ja som že čistý amatér, začiatočník, to ja vidím, že som niekde úplne inde. Na druhej strane, ale potom vidím ľudí, ktorí aj v školstve nevedia vlastne, že čo to vôbec je, ani to v živote nepoužili a to ja považujem za obrovský problém. Ich študenti to ale za problém určite nepovažujú. Ja to vidím, že tie decká sú fakt, že mnohokrát ďalej. A ja sa priznám aj sám čestne, že ja mám aj dve dcéry, ktoré majú 20 rokov a keď som potreboval do iPhoneu dať tú kartu, že by som mohol platiť tiež mobilom, no ja som to moc nevedel, nechcel sa mi to ani riešiť. A teraz som videl, keď som to dal dcére, to bolo za 2 sekundy spravené a strašne som potom machroval, ako viem s tým platiť a dokonca môj mladší kolega to nevedel, tak som bol trošku hrdý. A to je možno aj odpoveď na to, že tie deti a mladí ľudia sú v tých technológiách častokrát oveľa ďalej. A ja hovorím, a to je možno práve tá cesta, aby sme mohli s tými mladými ľuďmi pracovať a povedať, že tak poďte nás to naučiť, poďte ukázať, ako to vy robíte. Kľudne robme tzv. To obrátené vyučovanie. Tí, čo sú dobrí, nech to učia v tej triede. Nech učia, ako sa napríklad dáva dobrý prompt, a ako to vyzerá, ako s tým sa dá pracovať, ako sa dá cez umelú inteligenciu tvoriť grafika, video. Ja si myslím, že dnes, a my sa musíme toho zbaviť, učiteľ to teraz není tá studnica múdrosti a jedna jediná a nič iné. To už dávno neplatí. Ten učiteľ má byť hlavne človek, ktorý vytvára naozaj priestor na to, aby človek mal chuť bádať, poznávať a skúmať veci. Takže skôr taký mentor. Hovorí sa niekedy mentor, sprievodca, niekedy to môže byť aj tá studnica múdrosti, lebo zase, povedzme si úprimne, aj pri tej umelej inteligencii vzniká to halucinovanie, vidíme tam, že tam je veľakrát dezinformácie. Ten učiteľ alebo učiteľke mal byť práve ten, ktorý tých mladých ľudí vedie k tomu, aby rozmýšľali kriticky. Teraz im vie klásť otázky. Ako vieme, že toto, čo povedala umelá inteligencia, je naozaj pravda? Alebo ako si to teda vieme overiť? Na toto tam ten učiteľ je. A ten žiak môže kľudne byť ten, ktorý ukáže, ako sa robia dobré prompty. Ktoré odvetvia a typy vzdelávania by mali byť prioritou pre súčasnú generáciu aj budúce deti? Keby ste sa vy teraz rozhodovali, že na akú ísť vysokú školu, alebo by ste teda, už to máte vlastne za sebou, dcery majú 20 vravíte, ale keby ste teraz chceli svoje dieťa správne nasmerovať, že čo najbližších 10-20 rokov bude možno ten študijný odbor, ktorý bude práve ten žiadaný, tak ako by ste odpovedali? Na toto ja vždy odpovedám takú zásadnú vec. My nevieme, čo bude o 20 rokov. Že to, ak si dnes niekto povie, že tak áno, toto dnes musíme študovať. Sú povolania, ktoré si myslím, že budú vždy treba. Napríklad? Dcera napríklad študuje medicínu, tak si myslím, že ona ako lekárka, že si to uplatenie nájde. Ja snažím sa smerovať k tomu, aby bola pediatrička, alebo nech sa venuje detskej psychiatrii. To sú práve profesie, ktoré sú vysoko nedostatkové. Problém je, že študuje v zahraničí a ešte tam musí nastať ten krok, že ho musíme dotiaľ naspäť na Slovensko. Takže to ešte bude veľká motivácia. Druhá tiež študuje v zahraničí a študuje bezpečnostné štúdie. A hovorím si, to je tiež proste vec, ktorá bude dôležitá, ale základná vec je, že my nevieme presne, čo bude o 20 rokov. My nevieme možno, čo bude o 5 rokov a ktoré naozaj veci sú dôležité. Ak sa rozprávame o vzdelávaní, že čo robiť, my naozaj musíme tie deti dnes učiť už od základnej školy naozaj tie zručnosti, ktoré vieme, že budú dôležité. A to sú, že ako pracovať v tímoch. Ako dnes reálne naozaj, že byť človek, že robím sám, takých povolaní bude čím ďalej menej. Musíme ich naučiť, ako riešiť problémové úlohy. My napríklad vieme, že aj keď sa merá úspešnosť našich detí vo veku 15 rokov, bolo to pred niekoľkými rokmi v PISA testoch, kde sa merali, ako vedie naše decká riešiť problémové úlohy v tímoch, tak Slovensko skončilo ako jedna z najhorších krajín. To znamená, že naše deti, keď dáte do tímu a dáte im problém, tak zlyhajú. To je obrovská tragédia, pretože toto sú veci, ktoré budú treba. Toto sú veci, ktoré budú treba takmer v každom povolaní, pretože tých povolaní, kde človek bude len mechanicky alebo automaticky niečo robiť, bude čím ďalej menej, pretože naozaj to veľmi ľahko nahradí umelá inteligencia, roboty. To sú veci, ktoré proste už dnes vieme, že nebudú v budúcnosti fungovať. Takže neexistuje to jednoznačná odpoveď, že
poďme ich učiť, neviem, inžinierstvu, alebo stavať bunkre, alebo zaháňať sa sekerov, alebo kybernetická bezpečnosť, alebo že vlastne odkiaľ pokiaľ. Keď sa spýtujú mladí ľudia, že čo majú študovať, ako tá odpoveď je v podstate pre mňa, že kde máš vášeň? Čo naozaj chceš robiť? A ja si odpovedám aj sám za seba, že ja som išiel študovať filozofiu, čo je teda odbor, ktorý častokrát vyzerá, že to je niečo nepoužiteľné. Teraz zase prichádza do módy. Ja som zažil naozaj, ja som bol na medzinárodnej konferencii Global Teacher Prize pred 7 rokmi a tam práve vystúpil filozof a vystúpil práve v súvislosti s technológiami a s autonómnymi autami a hovorí, ja pracujem v tíme, kde my riešime etické dilemy. Pretože to autonómne auto ukázalo konkrétne etické dilemy, kde teraz ukazuje, áno, je tam proste teraz nejaký problém, zrazím toho človeka, nezrazím ho, lebo tam môžu byť dvaja iní a tej zrážke sa nejako musím vyhnúť a to sú ťažké etické dilemy, ktoré my musíme do tých aut naprogramovať. A on hovoril, že toto kedysi by nikto nepovedal, že na toto je filozof alebo človek, ktorý sa venuje etike a ja som súčasťou toho tímu. A bolo to fascinujúce a dnes sa mi to zdá, že takýchto ľudí bude čím ďalej treba viac. ChatGPT je s nami len vyše 2 roky a školstvo sa s ním nevie vysporiadať. A to sme už trošku načrtli. Aký vplyv ale bude mať na študentov a vzdelávanie? Tak on už má teraz ten vplyv. Ja vidím aj mnohých učiteľov a učiteľky, ktorí sa naučili ten ChatGPT používať alebo aj iné aplikácie z umelej inteligencie a zrazu vidia, že to nemusí byť strašiak, ale že im to brutálne pomáha v práci, napríklad už len pri tvorbe otázok na testy. Čo je vec, že to predtým ste si museli tie otázky vymýšľať, tam do tej umelej inteligencie nalejete dobrý prompt, dáte tam, či to má byť otvorená, odpoveď uzavretá, či si môže vybrať a on to všetko spraví za 2 sekundy. Bežne učiteľ to naozaj krvopotne musel proste na tom počítači písať, hľadať informácie a mnohí vidia, že perfektné. Ja poviem príklad, že môj syn pred týždňom, on má 11 rokov, hovorí, že má sa naučiť deliť dvojciferným číslom. Ja hovorím, že ja som tu už aj zabudol, kto to robí. Sa priznám, že ja používam kalkulačku dvojciferným číslom a čo s tým zvyškom vlastne budem robiť. Netušil som, ale vynašiel som sa, použil som ChatGPT, aby nás to naučil a išli sme naozaj krok po kroku. Musím povedať, že bavilo to mňa, bavilo to syna, že nemal akože voči tomu odpor. My sme naozaj že hodinu rátali príklady, pretože keby sa niekde zasekli a nevedeli sme, že prečo tento postup nefunguje, znovu som to nalial do toho chatu GPT a pekne nám to ukazovalo proces, ako to on ráta. Hovorím, perfektné. Pretože tu de facto ten chat GPT sa stal dobrým učiteľom matematiky, ktorý bol personalizovaný presne na problémy, ktoré som ja so synom riešil. Na druhej strane, ja chcem ale povedať dôležitú vec, a ak si niekto myslí, že umelá inteligencia nahradí učiteľov a učiteľky, tak je podľa mňa na obrovskom omyle. Pretože ak má naozaj prebiehať dobrý proces vzdelávania, tam musí byť vytvorený vzťah. A ten vzťah sa dá tvoriť len medzi ľuďmi. Ten si nevytvoríte s umelou inteligenciou. A ja si preto nemyslím, že školy zaniknú. Naopak školy sa budú musieť transformovať a naozaj tam tá rovina toho vzťahu bude to kľúčové, na čom tá škola bude stáť. A vďaka tomu vzťahu my tie deti môžeme posúvať. Takže tá studnica múdrosti, ako ste vraveli, je priemerný učiteľ v porovnávaní s umelou inteligenciou vlastne, že ďaleko vzadu. Aj keď ChatGPT povedzme, že halucinuje, tak umelá inteligencia má naozaj že dosah na všetky dáta a fakt, že za 2 sekundy to vysype. Ale teda dôležitý je vzťah a možno zmena toho mindsetu učiteľa, že on je skôr ten sprevádzač. Dobre, čo ak ale už teraz napríklad sú, ja neviem, že vidiek, kde tých škôl je menej, možno tá úroveň není taká, ako povedzme naozaj v centre Bratislavy alebo že v centre krajských miest. Bola by to cesta pre takéto deti, aby sa povedzme učili s umelou inteligenciou, že by im to pomohlo napríklad s angličtinou, lebo tak neviem ako v nejakej revúcej, ako učitelia, že...
Trošku spochybňujem to, že či to ChatGPT nebude lepší učiteľ. Lebo už teraz napríklad, že už robí kauč a mentora. Dokonca môj brat má skúsenosť, že s terapiou cez ChatGPT chodí aj navštevuje aj normálne, že psychoterapiu klasicky s človekom one-on-one na gauči, ale vravel, že najlepšie sedenie mal práve s ChatGPT. Ja jednu vec len možno, že niekedy tak trošku spochybňujeme také, že revúca, nazvieme to, že regióny, keď dnes sedíme v Bratislave, a keď to slovo regióny ja nemám rád, my čo žijeme mimo Bratislavy, tak hovoríme o Bratislave, o regiónoch. A my máme výborných učiteľov aj mimo krajských miest, dokonca ja som zažil práve skvelé učiteľky a učiteľov na dedinských školách a to sa málo kedy o tom hovorí. Tak to som potom neslušne generalizoval a všetkým tým učiteľom sa ospravedlňujem, naozaj úprimne. Ja to len hovorím možno kvôli tomu, že napríklad práve v Bratislave je obrovská konkurencia a učiteľka si môžu vybrať, že či budú pracovať v školstve alebo niekde inde. A práve ľudia niektorí proste naozaj žijú mimo tej Bratislavy, sú naozaj veľmi dobrí, a povedia si naozaj to naplnenie proste mám v školstve. Dobre, nemám tu možno toľko príležitosti a práve tam tí kvalitní ľudia sa môžu objavovať práve v tých školách, čo sa práve v Bratislave nemusí diať. Čiže v tomto som trošku opatrný, že či tie dedinské školy, či sú horšie, nie sú horšie. Beriem to šťastie trošku subjektívne. Ja som zakladal naozaj malú komunitnú školu na Zajžove, ktorú študovali všetky moje deti. Bola to malotriedka. A práve moja mama, keď zistila to prvýkrát, že jej vnúčatá budú chodiť do triedy, kde budú vlastne deti od 6 do 10 rokov spolu, kúria si v piecke, no celé zle, pretože prvá reakcia bola, že takto je ako v 19. storočí a celé to je o ničom. Obidve dcery sú úspešné, vedia veľmi dobre čítať, vedia spolupracovať. Mnohé veci sa práve cez tú malú triedku naučili. Syn si myslím, že tú malú triedku ako mal veľmi rád a kľudne by tam ostal až do 15 rokov, ale to sa nedalo. A práve na tom aj ukazujem, že práve aká to môže byť veľká pridaná hodnota. Aj takéto malé školy. Aj z toho dôvodu, a tam ten silný pridaný moment bol napríklad, že tie decká tým, že sú vekovo rozdielne, ako sa naučili spolu vychádzať, ako sa museli nejakým spôsobom učiť tej spolupráci. A tá malotriedka napríklad oveľa lepšie reflektuje reálny život, ako homogénne triedy, kde sú vekovo deti rovnaké. Lebo aj my máme rozdiel. To je taký holandský model, nie? Rutger Bregman opísal nejakú holandskú školu, kde vlastne sú spojené prvé ročníky s druhým, tretím, štvrtým, piatým a že vlastne tie starší študenti sa menia na učiteľov, doučovateľov a že vlastne sú tam ako keby, ja si to predstavím ako veľké ihrisko, kde je že matematický roh a chemický roh a vlastne tam sa stretáva prvák s piatakom. A čo nechápe mu vlastne vysvetlí ten študent možno trošku ešte zrozumiteľnejšie ako ten učiteľ a že tí učitelia sú vlastne tí mentori tam. Toto presne takto funguje. Zažil som to naozaj na tejto našej škole aj pri mojich deťoch, ktoré nasávali to, čo preberajú štvrtáci, oni boli druháci a lepilo sa to naozaj na nich. A to, čo je dôležité, my častokrát hovoríme, že škola má pripravovať na život. Akurát tá škola reálne funguje v podmienkach, ktoré majú od toho života veľmi ďaleko, pretože není sú reálne tie školy koncipované tak, že odrážujú skutočný život. Už len to, že máme vekovo všetky deti rovnaké, neodráža skutočný život, lebo my sa v skutočnom živote stretávame veľmi v rozdielnych vekových skupinách, kde deti sa môžu navzájom obohacovať. Vidíte šancu, že by sa toto transformovalo? Táto diskusia sa otvára. Ja si myslím, že nemusíme možno zakázať ani tak k tomu, že poďme deti miešať vekovo, aj keď akože ja si myslím, že je to cesta, ja by som bol tomu otvorený. Tam ešte väčší problém je ten, že my budujeme homogénne školy, čo sa týka napríklad sociálnych vrstiev. Že dávame dokopy len deti, ktoré sú z jednej sociálnej vrstvy a to je obrovský problém. To je to, čo ja hovorím, že dnešná rola školy je v prvom rade, alebo jedna z dôležitých tých častí je, aby učila deti solidarite, súdržnosti. A to sa dá učiť len vtedy, keď sú tie triedy rozmanité. Keď sa v triedách nachádzajú deti, ktoré sú aj z generačnej chudoby, ktoré sú deti aj úspešných podnikateľov, ktoré nás možno dnes počúvajú, ľudí, ktorí sú z bežnej strednej vrstvy, takto má vyzerať dobrá trieda, pretože to znamená, že takto potom by sa mala odrážať aj reálne spoločnosť. My ak začneme deti vzdelávať tým spôsobom, že ich už od útleho veku segregujeme
nadané, súkromná škola, tam máme deti len rómske, no my sa nemôžeme potom čudovať, že keď tie deti majú 18-20 rokov, že tá spoločnosť je tak fragmentovaná, lebo oni sa vlastne tie deti nemali kontakt. Nestretávajú. Oni vyrastajú úplne oddelenie. Ale riešenie, lebo tak chápem, že keď je súkromná škola, je tam nejaké vyššie školné, tak jasné, že si to nedovolí každý, takže to je ako keby taký prirodzený filter. Ktorý není dobrý. Ktorý nie je dobrý. Ale že ako sa to dá riešiť, lebo v podstate, tak ja neviem, že geograficky, že spádová škola tu budú skrátka všetci z tohto sídliska, odtiaľ potiaľ spolu, alebo že vlastne čo to je ten model, ktorý sa hovorí častokrát, a to je ten, že v tom Fínsku, kde sa hovorí, že tá najlepšia škola je najbližšia. Len my dnes na Slovensku napríklad vidíme, že aj tie verejné alebo štátne školy sa snažia vyberať si tie deti. Napríklad, že nechcú deti z generačnej chudoby a vytvárajú sa v tých mestách školské obvody tak, že deti z generačnej chudoby sa dávajú do jednej školy. A tam ich necháme a deti z majority zase máme v inej škole. A takto sa teraz vzdelávajú 9 rokov. Na strednej škole sa už vôbec nestretnú, pretože tie deti na inej strednej školy. Tým pádom vzniká obrovský problém, ktorý sa potom prejavuje, že my keď zrazu zistíme, že ako si napríklad dôverujeme na Slovensku, ako v krajine, my sme krajina, kde si takmer nedôverujeme. Tam tie čísla nám ukazujú, tá miera nedôvery je obrovská. A ono to dá sa len obrúsiť naozaj tým, že sa rozprávame, že sa stretávame a není lepšie miesto na takéto veci, ako je základná škola. Neexistuje v podstate miesto, kde by sa mohli stretávať rozmanité deti, ako je na základnej škole, pretože stredná škola už prirodzene deti delí. Niekto je na gymnázium, niekto na odbornú školu a tak ďalej. A už nehovorím o vysokej škole. Čiže tých 9 rokov, aby na to mali učiteľov pripravovať, ako pracovať s rozmanitosťou, ako pracovať s rozličnými deťmi. My oveľa viac sa stále rozprávame o tom, ako nám deti uspeli v testovaní 9 v slovenskom jazyku. Je to šťastie dôležité, ale to nie je najdôležitejšie. Akože aj keď deti budú výborné, ale nebudú mať teraz tieto sociálne zručnosti a sociálne cítenie, tak ako krajina dopadneme zle. Keď vravíte o tom, že najlepšia škola je tá najbližšia, tak je to trošku odpoveď možno aj na tých helikopterových rodičov, ktorí keď vlastne bývajú v satelite, niekde pri meste a vozia do centra mesta to dieťa, tak vlastne stále ho iba z tej školy vyberú autom a vlastne s ním idú domov, prípadne nejaký krúžok alebo návštevu, ako keby není tam úplne šanca, že dieťa aj po škole zostane v škole, na ihrisku, hrať sa s kamarátmi, prípadne ešte možno aj s tými rodičmi, ktorí by s ním zostávali v tej škole. Vy ako riaditeľ sa snažíte nejakým spôsobom možno riešiť toto? Že aby sa tam budovala ako keby aj taká komunita okolo tej školy? Pár upresnení. Ja nie som riaditeľ školy. Alma? Zriaďovateľ? Ja som zástupca zriaďovateľa, som tzv. Programový riaditeľ, čo znamená, že ja mám na starosti teraz akože dlhodobé rozvojové plány školy. Tam je pani riaditeľku Zuzku Brhlíkovú, ktorá má na starosti všetky pedagogické procesy a my to v tíme vlastne robíme spoločne a to je možno aj dobrý koncept. Že môžu byť kľudne aj tímoví riaditelia. Akože jeden riaditeľ vo finále pri takýchto školách, ako máme aj my, by to v podstate nezvládol. My tam potrebujeme deliť si úlohy, takže to je len na upresnenie. Popravené, áno, ďakujem. A dôležitá druhá vec je, že to ste správne povedali, že naším cieľom je naozaj budovať okolo tej školy komunitu, práve preto, že tú školu Almu navštevuje aj veľa detí z generačnej chudoby. Čo znamená napríklad, že tí rodičia naozaj žijú v veľmi ťažkých podmienkach. Generačná chudoba vo finále znamená, že to sú veci, ktoré si my ťažko vieme predstaviť. Mnohí tí ľudia naozaj nemajú stále vodu. Mnohí tí ľudia žijú aj bez elektriny. Sú to ľudia, ktorí žijú v tak skromných podmienkach, ktoré my si dnes nevieme predstaviť. Ja tým, že tam chodím často, som si uvedomil, že som sa to zvykol, ale keď tam zoberiem niekedy návštevu, že poďte sa pozrieť, ako to naozaj funguje, pretože oni povedia, veď tá škola to je v pohode, veď to je pekné. Ja hovorím, ale poďte sa pozrieť na tie podmienky, kde naozaj tie deti vyrastajú. Čo to pre ne znamená ráno sa obliecť a ísť do školy, že to vyžaduje obrovské množstvo energie. V tých podmienkach, v ktorých oni sú, a to sú naozaj častokrát maličké izbičky. Poviem to na príklade. Na minulý týždeň zaspal chlapec, lebo vypla elektrina
A oni nemali svetlo, nemali nič. No a teraz jeden chlapec hovorí, ale už teraz ráno už aj svetlo, veď to ste sa mohli zobudiť. A tam vlastne vznikla tá situácia, že ten chlapček hovorí, a my máme okna. Uh-huh. Oni žijú naozaj v chatrčke, ktorá nemá okna. Tam proste idú len prespať. To je niečo, čo pre nás je niečo nepredstaviteľné, že fungujú v úplne inom režime. Ja som si to uvedomil, keď sme zobrali deti na školský výlet. A mnoho detí na tom školskom výlete zaťahovalo hneď žalúzy, aby tam bola v izbe tma. A mne to prišlo fakt zvláštne. Ja som až potom uvedomil, že ich bežné bývanie v izbe znamená, že žijem v tme. Pretože nemajú okna. Alebo majú tak maličké, že tam to svetlo vlastne neprichádza a toto je ich prirodzené prostredie, v ktorom sa cítia bezpečne. A to je strašné. Takže preto tak vysvetľujem, lebo keď sa povie generačná chudoba, málokedy si pod tým my niečo vieme predstaviť, čo to presne znamená. A to sú naozaj že veľmi, veľmi drsné podmienky. No a preto takto na týchto príkladoch sa to snažím priblížiť, aby sme pochopili, čo to znamená a vrátim sa k tej komunite. A komunita znamená, že my chceme, aby aj títo rodičia sa podielali na živote školy. A je to strašne ťažké, pretože tí ľudia v prvom rade majú zlú skúsenosť so školou. Škola bolo niečo, kde ich trestali, kde sa na nich pozeralo s opovrhnutím, kde nedostávali vo finále podporu. Tie decká vám častokrát povedia, aj keď tam prídem, no my sme tí sprostí. Oni od malička žijú s tým, že oni vlastne nemajú šancu niečo dosiahnuť. A to je niečo, čo sa veľmi ťažko počúva. No a áno, preto to budovanie komunity, poďte k nám, poďme robiť spoločne veci, je nesmierne dôležité, ale to je beh na dlhú trať. Vaša manželka na LinkedIn uvádzala príbeh, kde si vlastne rómske dievča zabudlo uterák? Ako to bolo? No, ono si ho nezabudlo ten uterák, ono ho nemalo vôbec. My sa snažíme tie deti, všetky, do tej triedy, o ktorej manželka písala, do tej triedy chodí aj náš syn. A tam má vlastne väčšinu spolužiakov z generačnej chudoby. A keď vlastne idú na nejakú školskú akciu, tak tá filozofia našej školy je, že žiadne dieťa není vyučované. Čo znamená, že ak sa ide napríklad na kúpalisko, tak sa proste kúpia lístky naozaj všetkým. Lenže to nestačí. Vám nestačí dať deťom vstupenku. Vy teraz musíte pri tom rozmýšľať, že či to dieťa naozaj na to kúpalisko môže ísť. A prvá vec, čo sa musíte spýtať, kto nemá plavky. No, skoro nikto nemal zase plavky, tak musíte zhaňať plavky, lebo oni plavky naozaj nemajú prečo mať. Oni s rodičmi nechodia teraz do akvaparkov. Potom naozaj je uterák. Niekedy sa hanbia za to, že aké tie uteráky majú. A tým pádom si ich nechcú ani zobrať, takže musíte zabezpečiť aj uterák. No a situáciu, ktorú opisovala manželka, bola o tom, že jedno dievča to uterák nemalo teda žiadny, aj sme ho nezabezpečili, lebo vlastne nepovedal, že ho potrebuje. A mali sme náhrade. Vedeli sme, že takáto vec sa môže stať, no ona vlastne si ten uterák vypýtala. Ona bola prekvapená, keď to manželka podala. A prvá jej reakcia bola, že vám sa nebude hnusiť, že ja použijem váš uterák, vás, bielých ľudí. A to je niečo, čo mne častokrát nebolo jasné, ale to nie je len o uteráku. Tí ľudia boli prekvapení, keď napríklad si s nimi podáme ruku. Oni sú naučení napríklad, že človek z majority sa im štíti, hej, že sú hnusní. To sa bavíme o dievčati v akom veku? 11 rokov. 11 rokov a už vlastne si takéto veci pripúšťa. Áno, to je úplne, že bežné, lebo takto sú nastavené očakávania väčšinovej spoločnosti. Je, že tieto deti v podstate dostávajú informáciu, že z vás nikdy nič nebude. Toto častokrát oni počujú. A preto sú veľakrát akože naozaj že vďačné, keď my im ukazujeme, že počujete, ty si talentovaný, ty si výborný v tomto, poďme na tomto pracovať. Častokrát ani rodičia ich v tomto nepodporujú, lebo oni tiež neveria, že to dieťa to môže dokázať, lebo oni si zažili strašne veľa zlyhaní, zažili si strašne veľa tých problémov a prekážok, ktoré my si nevieme predstaviť. Že ja to hovorím na príklade jednej našej mamičky, ktorá žije naozaj v lese, v osade, ktorú sme hľadali 2 dni a nie je tam voda, nie je tam elektrina, najbližšia zástavka je pol hodinu pešo. A keď som teraz pozeral, čo tá žena všetko musí ráno spraviť,
aby obliekla tú svoju dcérku a išla s ňou do školy, ja som hovoril, že ja by som sa na to vykašľal. Ja by som nemal toľko síl toto robiť. A robí to už teraz 3. alebo 4. rok. A kde berie tú energiu a že z týchto ťažkých podmienok proste teraz ona chce naozaj, aby to dieťa do tej školy išlo. A to je tá sila, čo je za tým, že koľko tej energie oni musia vynaložiť, ktorú my nemusíme. Dnes sme s Žoženou sa ráno rozprávali, že my ráno staneme dvaja, máme tam syna, máme kompletný servis, máme elektrínu, máme prístroje, spravíme 10. všetko a už sa cítime niekedy, že že unavený, že ráno makačka. Ja si vždy spomínam na tú našu mamičku, čo tá musí všetko absolvovať, a vstáva už o nejakej 4:00, aby to všetko stihla, nanosila vodu a neviem čo všetko. A potom idú do školy. Ona už má za sebou de facto polovičku pracovného času, dokým len príde do školy. A to si my častokrát toto neuvedomujeme. A ja preto hovorím, že v tých ľuďoch je obrovský potenciál, ale tie prekážky, ktorým oni musia čeliť, sú také, že, a to není teraz výčitka, nevieme si to predstaviť. Nevieme si to predstaviť, lebo človek sa na to tak pozrie zvonku a aj sa toho bojí, že do toho sa hlbšie ponoriť. Keď tu vlastne sa potom deje ten exponenciálny technologický rast, inovácie a všetko sa to mení, že ohromne rýchlo, tak ako vlastne dostať takéto deti k nejakej augmentovanej alebo virtuálnej realite, aby si to vôbec skúsili v škole, pochopili to, ako s tým prichádzajú, vlastne neprichádzajú do kontaktu potom doma. Poznáte nejaké projekty, ktoré by mohli byť inšpiráciou, že kde augmentovaná virtuálna realita presne ponúka, sa využíva správnym spôsobom pri vzdelávaní a umožňuje sa, povedzme, presne, že aj mimo školy, ako keby prídem, mám tamto zariadenie, môžem ho používať? Tu by som možno rád povedal, že tá technológia je obrovské riziko to, že ona bude ešte viac prehlbovať tie sociálne rozdiely medzi ľuďmi. To si musíme pripustiť a musíme si začať o tom viesť diskusiu, čo s tým ideme robiť, pretože ja sa považujem za privilegovaného človeka. Ja mám v podstate všetko, ja nemám žiadny problém a ja sa teraz môžem hrať s promptami na ChatGPT a učiť sa to. Zároveň ale dennodenne pracujem s ľuďmi, ktorí riešia to, čo budú zajtra jesť. Tá disproporcia je obrovská. Ako ja dnes aj si hovorím, že keď aj s tými deťmi niečo v tomto robíme, tak oni sa naozaj učia stratégie prežitia v tej komunite, v ktorej žijú. A tie stratégie prežitia sú veľakrát vysoko efektívne a im rozumiem, prečo to tie deti robia. Zároveň viem, že ak sa chcú vymyť z generačnej chudoby, my ich musíme pripravovať aj na ten svet technológií. A je to strašne ťažké, lebo tie decká musia toho zvládať strašne veľa. Oni musia prežiť aj v tých veľmi ťažkých podmienkach a zároveň od nich chceme, aby vedeli kráčať s tou dobou. Neviem, aké je riešenie. Čo sa týka využívania technológií v tomto prípade, naozaj tu je veľká možnosť toho, že práve umelá inteligencia nám môže pomôcť s tým personalizovaným učením. A je to vysvetliť na príklade. My robíme veľa meraní v škole. My vidíme, ako to dieťa napreduje, kde sú silné stránky, slabé. A my vidíme, že v triedách máme obrovské vzdelávacie rozdiely. Máme deti, ktoré... Rovesníci, ale napriek tomu... Rovesníci, poviem príklad, angličtina, vidíme tam teraz dáta, decka, ktoré majú, že C1 angličtinu, vynikajúce. A potom máme deti, ktoré majú absolútne problém s čítaním, to nie že v angličtine, ale v slovenčine. Na vyrovnávanie takýchto rozdielov by práve mohla pomôcť tá umelá inteligencia, ktorá vlastne pomáha. Na to personalizuje práve na potreby toho dieťaťa a pomáha mu rásť v tom, čo ono potrebuje. Lebo vy keď dávate plošne všetko všetkým deťom, ono to nefunguje. A ten učiteľ, ak má v triede 20-25 detí, no tak to by muselo byť akože Superman, aby toto všetko stíhal. A práve tu si viem predstaviť, že kvalitne využitá technológia by mohla veľmi pomôcť, ale zároveň, a to ja hovorím ako úplne prvotnú podmienku, ten učiteľ alebo učiteľka s tými deťmi musia byť vybudovaný vzťah. Tie deti musia vidieť, že učiteľovi na nich záleží a preto používa napríklad teraz nejakú technológiu, lebo im chce pomôcť. A
A to je to, čo ja vidím ako prvé, že najprv musí vybudovať vzťah, dôveru medzi učiteľom a dieťaťom a potom môžeme nasadiť technológie. Som si istý, že nepomôže to, že prídeme do triedy, dáme deťom virtuálnu realitu na oči, začneme im tam púšťať, neviem čo, oni výjdu a všetko budú zrazu vedieť. Nie, to nebude fungovať, oni to nebudú chcieť mať na sebe. To je dôležitá vec. Tam musí byť ten vzťah a ten vzťah je podľa mňa absolútne primárny pred akoukoľvek technológiou. A okrem ChatGPT, aby to nebolo ako keby len, že sa bavíme o nejakých chatbotoch, ktorí nás budú učiť angličtinu presne na tom leveli, aký by sme potrebovali, tak videli ste nejaké školné pomôcky alebo programy práve v prostredí virtuálnej reality alebo augmentovanej reality? Lebo ešte kedysi dávno napríklad sa využíval ten trend Minecraftu, že všetky deti zbožňovali Minecraft. A ešte stále niektoré zbožňujú. No ešte stále sú. A teraz, že videl som, že model oka vymodelovaný v Minecrafte a vlastne tie deti sa mohli ako keby prechádzať v oku a vidieť napríklad to zloženie oka. Alebo v rámci takej PR aktivity na strednej škole odbornej v Trnave sa dala súťaž o to, že vybudovať nejakú časť Trnavy v Minecrafte. Tie deti sa do toho tak pustili. Ten vlastne víťaz, taký, že polautistický chlapec, bez toho, že by vyšiel pred dom, on vymodeloval celé Trojičné námestie, ešte aj interiér divadla a ešte aj kvety, všetko tam, že jednoducho ako sa dá vtiahnuť to dieťa do toho ich sveta, alebo že čím sa vie nadchnúť, povedzme práve, že augmentovaná virtuálna realita, že začneme týmto. Ja som videl množstvo učených pomôcok postavených či už na virtuálnej alebo rozšírenej realite, aj v zahraničí. Áno, človeka to, že ohúri, ale veľakrát som aj videl to, že na to človeka ohúri, ale vlastne nič to nespraví, čo sa týka že nejakého vzdelávacieho účinku. Že je to taká, že show. Uh-huh. A tam je dôležité, že čo s tým ten učiteľ ale bude robiť. Ako to dieťa vedie, že keď teraz toto tam má, že ako to dieťa naozaj s tým bude pracovať a čo ho to vie naučiť. Lebo ja veľakrát vidím to, že my sme tak nadšení rýchlo z tej technológie, ale vy keď zistíte, čo sa tam vlastne to dieťa naučilo, zistíte, že vlastne nič. Minecraft je napríklad dobrá vec a tam vidím, že má to veľa prínosov, ale poviem príklad, nie ani z virtuálnej, ani rozšírenej reality, ale je to jedna mobilná aplikácia, ktorá sa volá Planet, ktorú sme pred mnohými rokmi doniesli na Slovensko. A toto je taký dobrý príklad, ja si vidím, že využitie naozaj technológie, ktorá má zmysel. Planet fungoval na tom, že decká mali fotiť rastliny. Ten Planet vedel vlastne robiť to, že tú rastlinu vedel identifikovať. Že čo tá rastlina je zač a tak ďalej. Robili sme to s jednou univerzitou vo Francúzsku. A decká vlastne mali tvoriť herbár, kde zároveň ľudia, bežná verejnosť, keď k tomu tiež príde k tej rastline a mobil na to zameria, tak vlastne mu povie, aká to je rastlina, alebo aký to je strom a teda. A mne to strašne páčilo, že za prvé, deti používajú technológiu, ale za druhé, oni sú aj v skutočnej prírode, že oni aj naozaj reálne chodia, že musia sa pohybovať, že sú v tom reálnom svete. Chytať, že mne ten mobil nevadí. Ja si myslím, že mobil je že výborná vec, keď sa správne používa a nie sme na ňom závislí, čo je veľký problém. A toto bolo pekné, že deti idú s mobilom a zrazu ich to aj baví. Že koľko detí baví chodiť po prírode a turistika? No mnohé už nie. Tuto sme zistili, že decká to milovali. Idú, fotia, zistujú, zrazu im to tam vypisuje, že čo to je za rastlinu. Nájdu napríklad rastliny, ktoré tam neboli v tej databáze. V tej chvíli sa to posielalo na univerzitu do Francúzska, zistilo sa, čo to je a overovalo sa to potom s technickou univerzitou vo Zvolene, či to je naozaj správne zaradená rastlina. Toto si ja viem predstaviť, že toto sú dobre koncipované veci, lebo ja by som nechcel, aby sme deti čo najviac ponárali len do virtuálneho sveta, my potrebujeme, aby sme žili aj v tom reálnom svete. Toto je dôležité. Poviem ešte možno jednu vec a to bola, že regulácia mobilov. Toho sa tak všetci báli, čo to spraví na školách. My deťom mobily bereme ráno, zatvárame do takých boxov a jasné, sem tam sa stane, že decká niektoré majú absťák a chceli by vidieť akože správy. Vo finále ale dnes vidím, že to bolo veľmi správne rozhodnutie. Ja som veľký zástanca toho, že mobily sa majú regulovať, nemajú mať deti ich dispozícii. A keď sú v škole, tak proste mobil sa môže použiť výhradne na vzdelávací účel a ideálne, že ani to nie, že proste dostanú napríklad tablety, keď to treba.
A tam sa naozaj deje to, že deti sa zrazu rozprávajú, nie sú na mobiloch. Vidím svojho syna, aj synovca, ten chodí tiež na Almu. Ako tam oni sedia so spolužiačkami na radiátore a rozprávajú sa. Čo, áno, u nás to bolo normálne, keď sú chodili na základnú školu, lebo mobily neboli, ešte ani pevné linky neboli poriadne. Ja zrazu vidím, že sa to deje tiež, že sme tie mobily museli zobrať. A nemôžeme dať deťom slobodné rozhodnutie v tom, či mobily chcú používať alebo nechcú. Nevedia to regulovať, pretože ani my dospelí to nevieme regulovať. Je dobré, keď tie mobily dáme nabok a zrazu proste sa vytvára priestor na zdieľanie, na vytváranie práve tých sociálnych interakcií, na spoznávanie toho, ako kto žije, aké má problémy, čo ho teší, lebo inakšie tam idú na tých TikTokoch, čo je inakšie strašná vec. Takže vlastne reálny život. Reálny život a musíme tomu pomáhať, aby sme sa k tomu vedeli dostať. Na druhej strane teraz naši spoloční známi manželia Gažovičovci bývali na Zaježovej, postavili si tam krásny dom, no a potom ich vlastne synovia sa stali školopovinnými a už teda nestačila základná škola na teda prvý stupeň na Zaježovej. Tak sa museli presťahovať z toho krásneho vidieka do Bratislavy, aby im zabezpečili lepšie vzdelanie, kvalitnejšie. Celý ten COVID nás naučil, nás dospelých, pracovať remote. A to som sa tak tešil z toho, že to má ten potenciál osídľovanie vidieka, že zrazu tie kapacity sa môžu vracať do tých okrajových častí, lebo všetko sa dá cez internet vybaviť. Myslíte si, že v budúcnosti sa bude dať vybaviť aj škola takýmto spôsobom? Ja viem, že ste teda zastanca, že asi nie ste fanúšik homeschoolingu, asi nie ste fanúšik teda nestretávania sa. Na druhej strane, keby dieťa si možno tieto interakcie spoločenské doplnilo v lese s dedinskými deťmi, spolu s kamarátmi, ale čo sa týka školy, tak by sa stretávalo, ja neviem, v nejakom metaverse so spolužiakmi a s učiteľom a tam by tá výuka bola, povedzme, že násobne kvalitnejšia, možno aj v angličtine, že nejaké bilingválne študovanie. Myslíte si, že budú existovať online školy? A považovali by ste to v niečom za dobrý a zlý nápad? Ako online školy existujú už aj dnes. Že dieťa sedí doma teda... Áno, tak... Ale pred notebookom tým pádom... Áno, nie je to tá úroveň, o ktorej úplne hovoríte vy, napríklad sú to žiaľ Bohu napríklad ukrajinské deti, ktoré takto žijú už 3. rok, proste, ktorí sú na online vzdelávaní. A čo by dali za to, keby mohli byť normálne v škole. Áno, ja nehovorím, že toto remote vzdelávanie alebo online vzdelávanie, že je úplne že zlé. Je to možno v niečom, že dobrý doplnok. Ja si viem predstaviť, že tá angličtina môže byť zaujímavá. Rozprávate sa, máme teraz kopec aplikácií, kde proste si môžete ako nájsť či už umelú inteligenciu alebo živého človeka, cez ktorým sa rozprávate cez Zoom. Akože ono to je super, ale vráťme sa späť, čo to sú 3 roky, keď bola pandémia. Bolo tu chvíľku taký ošial, že super a online vzdelávanie, ako to všetko zmení. Koľko nás na tom online vzdelávanie, ja som to zažil so synom, veď to bolo že strašné. Počasie vás to úplne prestane baviť. So Zoomov aj my dospelí sme zničení. Aj tento rozhovor sme mohli robiť cez Zoom. Robíme ho naživo. Je to za mňa oveľa príjemnejšie. Vzniká tu niečo, čo je autentickejšie. A ja si nemyslím, že cesta je to, že tlačiť teraz tie hlavne menšie deti do nejakého virtuálneho sveta. To nás môže veľmi, veľmi vypomstiť. Ani si nemyslím to, že natlačíme deti teraz do virtuálneho sveta na celé doobedie, namiesto toho, že sú v škole a že oni potom s radosťou pôjdu po obede do lesa. Potom oni pôjdu hrať v lepšom prípade Minecraft, v horšom prípade ja nepoznám tie počítačové hry, ale nejaké GTAčko. Je to taký mýtus si myslieť, že no tak do obeda sa zdieľavaš na počítač a po obede si budeš strúhať potom akože nejaké drievko a pôjdeš k riečke. Tak to nebude podľa mňa fungovať. Ja si myslím, že musia vytvoriť naozaj tie školy tak, aby poskytovali aj tie technológie, ale aby poskytovali naozaj aj ten život, aj prácu s rukami. Práve v Silicon Valley sú školy, kde tie počítače a technológie nie sú práve to kľúčové. Že tí rodičia platia za to,
že ich deti zrazu môžu robiť s hlínou, že sú v prírode a to sú drahé školy. Preto to začína byť luxus. Ja som bol na jednej škole na Floride, kde súkromná elitná škola, kde deti mali teraz ako hodinu o tom, že mali tam sliepky, krmili a tak ďalej. A pozerám, že za toto oni platia. No veď to u nás dá sa, že majú úplne zadarmo a považuje to za úplnú normu. A toto je proste niekedy naozaj ten problém, ktorý my dnes máme. Musíme to vyvažovať. Ja nehovorím, že technológie nemajú byť súčasťou školstva. Práve naopak. Ale pre dobré školy majú, že aj technológia. Mne sa strašne páči, keď tam je technické vyučovanie, keď majú záhrady, keď proste normálne robia aj rukami. Lebo to je dôležité, keď sa bavíme napríklad o tom psychickom zdraví. Byť naozaj v kontakte so zemou, byť v kontakte s prírodou, s ľuďmi, to je to, čo proste je podľa mňa dnes vysokocenné. Sú predmety, keby ste takže veľmi stručne iba mohli vymenovať, že ktoré si myslíte, že by na školách mali pribúdať? Že, ja neviem, empatia, finančná gramotnosť, čokoľvek vám napadne. Ja túto otázku dostávam veľmi často a ja vždy hovorím, že tu vždy na Slovensku, keď vznikne nejaký problém, tak my začneme prvé, čo začneme hovoriť, aký predmet pribudne. Keď zistíme, že máme deti s obezitou, no dajme hodinu telesnej navyše. Keď zistíme, že máme problém s konšpiráciami, dajme navyše hodinu dejepisu. Keď je problém, ja neviem, so psychickým zdravím, tak dajme hodinu, ktorá sa bude volať empatia. Z toto sa musíme vyslobodiť. Toto vôbec nefunguje. My potrebujeme, aby tie veci sme vedeli robiť na celom vyučovaní, na celom vzdelávaní. Ak sa povie to napríklad telesnej, my nezmeníme teraz to, že deti budú menej obézne, keď budeme mať hodinu telesnej navyše. My potrebujeme, aby sa tie deti hýbali aj na iných hodinách. Není to správne, že deti teraz 6 hodín sedia a pozerajú na tabuľu. Alebo máme prestávky, kde deti sú pasívne. Deti, ak je tá možnosť, majú byť proste von, veľká prestávka, naháňajte sa, hrajte futbal, volejbal a niečo. Mali by sme prejsť na ten mindset, že rozmýšľajme, ako ten pohyb čo najviac zakomponovať do toho vyučovania. Na prvom stupe naše pani učiteľky na Alme vidím, ako robia, že behacie diktáty. Deti nesedia, nepíšu si, ale proste majú behací diktát, rôzne stanoviská a okrem toho, že sa učia materinský jazyk, tak sa hýbu. Takže máme zároveň vlastne, že slovenčinu, máme zároveň aj tú telesnú. Na toto sa musíme my zameriavať a nie len pridávať hodín, lebo zatiaľ sme to vždy robili tak, pridáme hodinu, uberieme hodinu a ideálne by všetci chceli, aby sme tých hodín mali denne aspoň 10 a to sa nedá. Takže musíme to začať brať inakšie. Behací diktát, ako to reálne vyzerá, že keď neviem napríklad teda to správne, mäkké a tvrdé I, tak môžem nahnať nejaké body tým, že to tam rýchlo prebehnem? To ani tak nie. Naprvé, že dôležitá vec je, že tá motivácia by nemali byť body. A to aj sa snažíme s učiteľmi riešiť, že ideálna je vnútorná motivácia, ale zase buďme úplne úprimní. Ono to je beh na dlhú trať. A veľa funguje vonkajšia motivácia. Takže neznámkovať a radšej iba absolvoval, neabsolvoval? Ani toto nie. Ešte tá kľúčová vec je tzv. Že formatívne alebo slovné hodnotenie. Ideálne je, keď dieťa teraz vie, že učiteľ mu dá spätnú väzbu. V tomto si výborne ukazuješ aj ostatným asi pre nich inšpiráciou v tomto a v tomto. V tomto je bolo dobre, keby sa zlepšil, pretože to, ako vidíme, máš tu potenciál, napríklad môžeš sa naučiť viacej počúvať druhých, čo ti hovoria. To formatívne znamená, že ja dostávam spätnú väzbu. Ja keď dostanem číslo 2, tak dostanem 2. Dobre, neviem, čo to niekedy úplne môže znamenať. Aj niekde 2 je niečo iné ako na inej škole. A to je tiež veľké pedagogické umenie. Vedieť, kvalitne robiť formatívne hodnotenie, ale, a to sa premostí na začiatok našej diskusie, v tomto sa my veľmi začíname na Slovensku posúvať, že sa o tom rozprávame. Už to mnohé školy robia, čo pred rokmi bolo nemysliteľné, že my tu budeme mať nejaké slovné alebo formatívne hodnotenie a začína to byť niečo, čo je trend. Ja častokrát ale počujem, že problém ani tak nebýva, že učiteľia by to nechceli robiť. Mnohí naozaj, že dáva im to význam. A niekedy ten problém prichádza zo strany rodičov. Oni chcú vidieť známku.
Lebo to je to, čo sme vždy dostávali. A ja viem, že čo tá známka znamená, ale toto je problém v zahraničí. Ja keď som sa o tom rozprával aj na iných školách, áno, hlavne napríklad, že starí rodičia, tí nechápu formatívne hodnotenie. Bola to 5 alebo 1? No ja nemám známky. No to čo je za školu, keď nemáš známky? No to je asi dobrá škola. No nie je to dobrá škola. Dobrá škola proste vie 1 až 5 a my vieme proste, že ako si na tom a ešte nám povie, čo dostal tvoj spolužiak. A na také toho si spravíme obraz, aký si ty dobrý žiak alebo zlý žiak. Toto nie je dobré rozmýšľanie. No a kapacitne sú, lebo tak nejak si pamätám, aj v rodine máme učiteľov a že nosiť si, opravať písomky domov a dať tam tú známku je oveľa rýchlejšie, jednoduchšie. To teraz si mám predstaviť, že každý učiteľ, povedzme, po tej písomke si s každým dá takéto slovné hodnotenie, že stíhajú to tí učitelia? Aj si tak premyslie, že ako mu to podám a toto, že mi to príde ako extrémna nadpráca, tak vy viete ma z omylu. Je to ťažké. Je to ťažké a to nie je, že po každej písomke, akože to formatívne hodnotenie samozrejme sa robí aj priebežne, ale to je napríklad na toho 4 roka, pol roka, na konci roka. Ale to dieťa v tej chvíli ale naozaj sa môže výrazne viacej posunúť ako so známkami. Poviem to na príklade tých detí z generačnej chudoby. Dostane 4. S tým to nič nerobí. Ani s rodičmi to nič nerobí. To není pre nich spätná väzba, s ktorou sa pracuje. My sme mali teraz žiačku, išiel som k jej rodičom, išli sme ju pochváliť, že čo ona dokázala spraviť v angličtine. Ako sa snažila, aký pokrok spravila v tej danej téme, sme si to vysvetľovali a tam ste videli, že prvá reakcia tých rodičov bolo, keď som prišla s pani učiteľkou, že no a zase prúser, čo zase od nás chcete? Nie, my sme prišli vás pochváliť, že tá vaša dcera fakt, že sa výrazne posunula. A vy ste videli toho rodiča, že rastie. To bolo to formatívne hodnotenie aj pre rodiča. Ona keby dostala 1 alebo 4, to není ten efekt, ktorý sa tam stane. Aj preto dievča to bolo významné a samozrejme tam bol významný aj ten moment, že my sme prišli do osady. Že zase treba povedať, toto je zase pravda, že oni takmer nikto nemá EduPage, takže by som na EduPage nemal čo posielať a keď to napíšem na papierik, tiež to nie je úplne že ideálne. A to sa vraciam k tomu, že tam je dôležitý aj ten vzťah. Aj ten vzťah medzi nami ako učiteľmi a tou rodinou. A tam vzniká práve to budovanie komunity. Trvá to dlho. Veľa ľudí si myslí, že spraví to raz, 2 a po 2 mesiacoch je všetko vyriešené. Generačná chudoba, to slovo generačná je dôležité. Tie zmeny trvajú generácie. A tu neexistujú rýchle riešenia. Keď sme robili tie zmeny pred 30 rokmi, dnes sme už ako Slovensko niekde úplne inde a my sme ich doteraz nerobili. Je to taký inovačný dlh napokon, alebo ako to nazvať. A čo hovoríte na investičný dlh? V mnohých školách nám teda strecha padá už na hlavu. Ja som sa tam bavil s kamarátom, ktorý zrovna sa venuje stredným odborným školám, súkromným teda, a on mi hovoril, že Dánov je 6 miliónov a majú 100 stredných odborných škôl. Nás je 5,5, čiže skoro to isté, ale máme 400 odborných škôl. To isté sa v podstate hovorí aj o vysokých školách, že tak nejak si to tí komunisti predstavovali kedysi, že nás tu bude toľko, že bude treba toľko vysokých škôl, on sa to úplne naplnilo, táto predikcia, a bolo by treba tie vysoké školy aj možno aj základné, stredné, neviem, rušiť. Ale politicky to zasiahne ako keby toľko voličov, že žiadna strana si to ako keby nelajzne, aj keď už sa hovorí o tom, že je to potrebné. Čo si o tom vymyslíte? Ja to teda rozumiem na také jednotlivé témy, že stredné školy, a opäť teraz aj budem pozitívny, lebo my sme na Slovensku naučení sa seba bičovať a nič nám to nejde. Ministerstvo školstva robí teraz naozaj dobré kroky a to je to, že snaží sa zlučovať tie jednotlivé stredné školy do klastrov, čo je dobrá vec. Že zrazu tu nemáme taký rozdielny počet stredných škôl, ale vznikajú oveľa väčšie celky, kde majú jedného riaditeľa, môžu lepšie potom napríklad investovať do budov, do vybavenia. Učitelia môžu proste medzi tými školami, medzi tými jednotlivými spojenými školami kolovať. Prepáčte, ale prakticky, keď v podstate sú 2 školy a zlúčime ich do jednej, to znamená, že zostávajú 2 budovy, alebo sa to jednoducho...
Lebo to sú tie dve strechy, ktoré padajú a že keď vlastne iba zriaďovateľ ako keď má na starosti jednu aj druhú budovu, mne to znie vlastne horšie. Takto, niekedy to môže byť o tom, že môžu ostať dve budovy a je spoločný manažment, čo je ináč výrazne pozitívny krok. Tiež? No jasné. Poviem to ináč na príklade, že vy zrazu máte oveľa väčšiu školu, kde máte oveľa širšie portfólio napríklad odborov a žiak vám nastúpi teraz na nejaký odbor, vymyslím si kuchár čašník, ale on zistí, že toto není úplne dobrá voľba, pretože vybral si vo veku 15 rokov, zistí, že v rámci tej istej školy môže prestúpiť na iný odbor, ktorý môže byť, ja neviem, elektrotechnik. Už toto je pridaná hodnota. Zároveň, a naozaj, ak tam je dobrý riaditeľ, zároveň manažér, a poviem to na príklade školy v Čechách, Brna, v Židlochoviciach, čo je dedinská škola, kde keď som prišiel, tá dedina má, myslím, že 1000 obyvateľov. Škola má 3000 žiakov. A to pozeráte, že jak je toto možné? A teraz vlastne tá škola vyzerá ako naozaj z filmu. Krásna budova, moderné vybavenie. Školská jedáleň vyzerá ako v IKEA. A to teraz nepreháňam, že tam ešte tú tácku dáte a tamto takto tú tácku odnáša. Vybavenie počítačov, makerspace proste, kde pracujete s 3D tlačiarňami. No naozaj som bol ohúrený. Dedinská škola. A teraz vlastne zistujete, že ako toto vzniklo. Na to vzniklo asi tým spôsobom, že starostovia sa dohodli, že my chceme radšej jednu kvalitnú školu, do ktorej budeme investovať, ako to, že každý budeme mať jednu základnú školu po 100 žiakoch, ale my radšej zoberieme autobus a tie deti pozvážame do jednej tej strediskovej školy. A ja keď som videl, no minimálne navonok to vyzeralo perfektne, bol som aj s učiteľmi, aj mali tam aj školský podporný tým, čo je pre mňa dôležitý indikátor, ako škola funguje a fungoval dobre. A hovorím, sem by som dal svoje dieťa. A napriek tomu, že to je verejná škola, neplatí sa tam školné, je to dedinská škola a toto je to, prečo to zlučovanie, ten spoločný manažment môže mať veľký zmysel. Nehovorím, to bude fungovať vždy a všade, ale určite toto je trend, ktorý by mal byť. A to by mal byť aj trend pri tých základných školách. Máme strašne veľa škôl, ktoré majú malý počet detí, lebo každá dedina chce mať svoju školu, kostol. Lebo najlepšie je tá najbližšia. No ale môže byť, najbližšia, ale proste v tej dedine. Že nemusí byť každá dedina. My máme dediny vzdialené od seba 4 km, niekedy 5 km. To není problém, aby to bolo spojené autobusmi a radšej potom investujeme do tohto, lenže to je častokrát to naše takéto kmeňové myslenie. Pokiaľ nemáme my školu, pokiaľ máme my školu, aj my ju chceme mať tú školu. My chceme mať kostol. My chceme mať tiež toto. Nie, to takto nemôže fungovať. Je lepšie, keď v nejakej naozaj si povieme, v tomto klastri máme jednu kvalitnú školu, ktorá bude mať 600-700 žiakov, kvalitný pedagogický zbor, lebo vôbec nie je ani pravda to, že čím menší počet žiakov v triede, tým kvalitnejšie vzdelanie. To vôbec takto nefunguje. Vy môžete mať tých žiakov 24, máte kvalitný pedagogický zbor, máte dobré vybavenie a dosahujete výborné výsledky. A môžete mať tých žiakov v triede 8 a tá škola môže byť naozaj že veľmi slabúčka a vôbec sa nemusí odzrkadľovať ten malý počet žiakov, že zrazu majú oveľa väčšie a kvalitnejšie výsledky. Dobre, tak povedzme, že nie je rušenie, ale zlučovanie. Ale narážam asi možno aj na to, že vysoké školy, máme ich podľa vás veľa a potrebujeme mať naozaj každý vysokú školu. A akú hodnotu bude mať titul z vysokej školy za 10 rokov podľa vás? Ja si úplne nemyslím to, že Slovensko má veľa vysokých škôl. Otázka je skôr to, že ako máme my kvalitu tých vysokých škôl. Máme vysoké školy, ktoré sú podľa mňa, teraz sa bavíme niekedy o fakultách, niekedy o katedrách, vysoko kvalitné. A máme také, ktoré tu nemajú čo robiť. Príklad bol napríklad tá Skalica, ktorá našťastie už je zrušená. Sladkovičovo ešte stále funguje. Tiež to myslím, že není boh vie čo. Ale my si skôr musíme povedať to, že či tá každá škola musí mať teraz všetky tie stupne vzdelávania. My môžeme mať školy, kde proste sa zameriavajú na to, že tam proste máte titul toho bakalára
A to úplne stačí. Nemusí mať každá teda škola, že ideme mať aj doktoránsky program a neviem čo. Lenže tu treba tiež zmeniť myslenie. My nepotrebujeme na všetky pozície, a to sa týka aj štátnej správy, vyžadovať vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa. Treba si úplne povedať, tu nám stačí bakalár a to vôbec není titul, ktorý by mal byť dehonestovaný. Máš bakalára, je to v poriadku, uznáva to aj štát, keď vás berie do štátnej alebo verejnej služby. Dnes tým máte problém. Čiže ak by sme sa bavili o zameraní tých vysokých škôl, to je tiež jedna veľká téma. My aj počet vysokoškolákov v rámci Európskej únie, ak sa nemýlim, zase my nemáme nejaký nadštandard. To je naozaj proste o tej kvalite. A otázka potom je vždy, že prečo nám tí šikovní mladí ľudia odchádzajú do zahraničia? Prečo nechcú ostať na našich vysokých školách? Niekedy to je o marketingu, to si povedzme otvorene. Ešte tí Češi majú ten marketing lepší. Niekedy je to aj o tom, že tá susedová tráva je vždy zelenšia ako naša, lebo aj v Čechách sú vysoké školy, ktoré sú slabúčke, aj kde sa tolerovali plagiáty a tak ďalej, ale tá úroveň tých vysokých škôl celkovo je naozaj akože vyššia. To si to musíme uznať. To je často mielaná téma vlastne tohto podcastu, že personal branding a PR a vlastne ja mám taký dojem, že vy ako tvár školy lákate deti do tej školy. Že rodičia vás majú tak radi, tí, čo vás sledujú, ja neviem, na LinkedIn, ale celkom na sociálnych sieťach, že oni vlastne kvôli vám tam tie deti chcú dať. Toto nie som si úplne istý, ako je to milé počuť, ale ja musím povedať možno ten kontext toho našej školy Alma. Nemáte pocit teda, že keď vravíte, že marketing je vlastne tiež dôležitý a PR, tak... Len musí to byť postavené na pravdivosti a či sa my vlastne stretli. My sme prevzali školu, ktorá bola štátna. Stalo sa to vlastne asi prvýkrát v histórii Slovenska, že vlastne mesto sa rozhodlo, že štátnu školu alebo verejnú, ktorej je zriaďovateľom, odovzdá neziskovej organizácii. To bol veľmi vysoký precedens v rámci Slovenska a neodovzdali nám školu, ktorá by fungovala, šlapala. Samozrejme odovzdali školu a na to si ten zvolen zaslúži veľké ocenenie, ktorá mala obrovské problémy vo verejnosti. My sme si na to dali spraviť aj prieskum, tak tú školu, keď bola prvá asociácia, čo sa vám spája s touto školou? Cigánska škola. Do nej nechcela dávať majorita detí. Počet detí z majority rapidne klesal. Pred 10 roky mala tá škola vyše 400 žiakov, my sme ho prebrali so 193. To je obrovský skok dole. A predtým, ako sme ho prebrali, ten posledný rok sa tam už prihlásilo len 13 detí. To nemáte ani ako otvoriť triedu. A teraz si musíte povedať, že vy preberáte školu s brutálne zlým imidžom. Tá škola mala najhorší imidž v celom meste. A jedna z vecí je naozaj, že a vtedy musíte spraviť marketing, že prečo by tá majorita mala tie deti do tej školy dať. A to bola že brutálna výzva. Áno, tam nastúpil marketing a on nebol spôsobený podľa mňa, že mojím menom. Ono to bolo spôsobené naozaj tým, že s nami naozaj na tom makali aj reklamná agentúra, grafické štúdia a tak ďalej. Robili to pro bono, kde sme chceli ukázať, že ak chceme školy, ktoré predtým boli segregované, zmeniť, musia tam byť profesionáli, ktorí to vedia spraviť, pretože ja nie som PR majster, neviem to. A hovoríme aj potom aj ministerstvu školstva, že áno, nám sa to podarilo, my sme zrazu toto prelomili a prihlásilo sa potom do prvej triedy toľko detí, že sme nakoniec otvorili 2 triedy. Ale to nebolo tým, že by sme len tak si vymysleli, ako to ideme robiť. Za tým boli profesionáli. A preto aj hovoríme aj ministerstvu, ak chceme školy, ktoré predtým boli segregované, zmeniť, musia dostať aj takúto podporu, lebo inakšie tam tá verejnosť tie deti nedá. Zároveň my tým ľuďom musíme ponúknuť niečo nové. A to je jedna z vecí, ktorá aj z hľadiska možno ľudí, ktorí nás počúvajú, že biznisu a budú to vedieť lepšie ako ja, my sme vymenili vedenie. My sme vedenie školy museli vymeniť, lebo naozaj ľudia, ktorí 10 rokov takto vedú školu a tá škola nemá dobré výsledky, nemôžem očakávať, že zrazu im povieme, robte to inakšie a budú to robiť inakšie.
tá výmena musela nastať, prišiel tam aj čas nových učiteľov, toto boli tie momenty. Bolo to mierové, alebo to bola taká defenestrácia? Iba my sme... v krátkosti. Že to zaujímavá štúdia, mňa to tak fascinovalo, že keď sme to tak preberali, že čo to spravilo, my sme prebrali školu s celým personálom, kompletne so všetkými učiteľmi, upratovačkami, kuchárkami, deťmi. Takto nám to celé mesto odovzdalo. Jeden obrovský mega problém, s ktorým 10 rokov sa zápasilo, čo s tým vôbec ideme robiť. A jasne, že toto je bolestivý proces. Toto je bolestivý proces, pretože vy zrazu nastavujete nejakú novú kultúru a novú latku. Napríklad nám dali výpoveď hneď všetky 4 upratovačky. A ten problém bol, že my sme vyžadovali proste, že tu sa robí naozaj tých 8 hodín a že po obede sú krúžky, budú chodiť deti. Lenže ono, keď chodia deti po obede, tak sa nosí špina. A predtým tam takto nechodili. A pani upratovačky tam už nechceli potom byť. Ja som povedal, je to v poriadku, rozlúčime sa, dnes tam máme upratovaciu firmu. Úprimne poviem, je to lacnejšie. Máme s tým oveľa menej starostí, pretože neriešime PN-ky. A tá firma nám upratuje proste školu a my máme o jeden problém menej. Tu je manažment. Školská kuchyňa. Sme riešili vtedy pri prebraní, čo sa bude váriť, hrnce, či sa nakupujú a tak ďalej. To sme dali človeku, ktorý je súkromník, nech to robí on. On je v tom biznise dobrý a nech rieši jedáleň. My chceme, aby to jedlo bolo dobré, aby bolo na výber, aby tam bolo bezlepkové. A my sa sústredíme na to, čo vieme robiť my. A to je naozaj vzdelávanie detí. Takže delegovanie. Jasné. V veľkej miere. Áno, ale ja som není fanúšik súkromných škôl, ja som fanúšik kvalitných verejných škôl, ktoré sa môžu ale inšpirovať aj tým, v čom napríklad je ten biznis častokrát úspešný, a to je, že efektivita, delegovanie, dobrý manažment, pretože častokrát vidíme, že na tých školách to nefunguje. Aj z toho dôvodu, že riaditeľom alebo riaditeľkami sa stavajú ľudia, ktorí môžu byť dobrí pedagógovia, ale riaditeľ je v prvom rade manažer. A musí vedieť, ako tú školu má manažovať. Zároveň je dobré, ak má aj pedagogickú skúsenosť a rozumie tomu, čo tá vlastne škola robí. Myslím si, že sa nám míňa čas, ale sú 3 otázky, ktoré určite s vami si chcem ešte tak skúsiť aspoň možno vložiť a možno si to potom dopovieme, ja neviem, v komentároch alebo niečo, ale tak skúsme aspoň tak nejak rýchlo sa možno na to pozrieť. Farárka Anna Polcková pre vašu školu urobila v evanjelickom kostole zbierku. Z toho mi tak nejak vyplýva otázka, že či bude crowdfunding, financovanie školstva trendom podľa vás? Pevne verím, že nie. Nie? Nie. Že sa postará štát v tom zmysle, hej? Vzdelávanie je verejný statok. Základné školstvo má financovať naozaj štát a má ho financovať naozaj že výrazne dobre. Toto vôbec nie je cesta, ja to aj každému vysvetľujem. To, čo my dnes robíme, ukazujeme, ako robiť kvalitné vzdelávanie pre všetky deti, vrátane tých z generačnej chudoby a ukazujeme aj, koľko to stojí a dávame štátu cenovku. Poviem príklad. Časť detí má problém s tým, že ráno príde a je hladný. Nemajú raňajky, nemajú desiatu, niektoré dokonca ani obed. A my teraz ukazujeme, že čo tie raňajky môžu spôsobiť. Zlepšuje sa možno dochádzka, my to budeme vyhodnocovať možno až o niekoľko rokov, možno 2-3, čo to naozaj spravilo. Môžu byť lepšie vzdelávacie výsledky, pretože štúdie zahraničia ukazujú, že dieťa, ktoré naozaj je ráno najedené, tak naozaj podáva aj lepší výkon atď. A my dnes vieme presne povedať, stojí to toľkoto. Deti z Marutisy napríklad, ktoré si to finančne môžu dovoliť, si tie raňajky kupujú v plnej cene, čo je myslím, že euro teraz. Máme dotované raňajky za polovičnú cenu, máme bezplatné raňajky pre deti, ktoré si to vôbec nemôžu dovoliť. Nie sú raňajky zrovna vec, ktorú by sa mal naozaj postarať rodič? Teda vidíte, že to nefunguje, ale že nestačilo by iba apelovať na rodičov, vy ste normálne začali podávať raňajky študentom. Áno, my deťom podávame raňajky. My podáme raňajky. Áno, pre veľa ľudí mi v komentároch píše, že raňajky, veď to má rodič spraviť. No nie, tak ako veľakrát proste ten rodič z x dôvodov tie raňajky nedá, nespraví. A to dieťa napríklad ráno príde, dá si ich u nás a už vzniká ten kontakt. Že naje sa a je spokojné a môžeme začať. Lebo a vlastne to také neformálne trávenie času v tej škole ešte predtým, ako zahájime vyučovanie. Aj to je jedna... Aj sa trošku vyrozprávajú medzi sebou. To sú všetko veci, ktoré môžu pomáhať.
ale my hovoríme teraz akože štátu a cenovka za to je takáto a sú to dobre investované peniaze, pretože ak dieťa predčasne ukončí školskú dochádzku a vo finále sa nevie vlastne zamestnať, štát to stojí násobne viacej. To sú investície, ktoré sa nám že brutálne oplatia a my preto sa voláme, že modelová škola, že sa snažíme ukazovať, koľko to reálne stojí, ak by to chceli robiť aj iné školy, lebo našim cieľom teraz není spraviť jednu dobrú školu vo Zvolenie, našim cieľom je, aby to bolo škálovateľné. Koľko potrebujeme na rôzne intervencie. Máme teraz štipendijný fond. Koľko my potrebujeme peňazí na to, aby každé dieťa naozaj mohlo ísť do školy v prírode. My vidíme, že koľko to stojí, o koľko treba tieto veci dofinancovať. A opäť poviem pozitívnu vec. Budúci týždeň budem sedieť na ministerstve financií, kde ich to zaujíma a chcú vedieť, ako tieto veci naozaj naceňovať. Uvidíme, čo z toho bude, ale ja sa teším z toho, že vôbec ma k takýmto veciam sú ľudia ochotní prizvať a my dnes sa o tej skúsenosti môžeme podeliť a hovoriť, áno, toto nám v praxi funguje, toto nám nefunguje, tu podporujeme, tu by sme potrebovali podporu štátu. Takže super. Pani farárka Anna Polcková, klobúk, ja som bol z toho nadšený, že takto to počas vianočnej bohoslužby vyzbierali. Práve z tých peňazí, ináč teraz platíme tie raňajky. Ale musím povedať, že nás podporuje aj katolícky kňaz Vadomaslák, takže my to máme také ekumenické. To sa teším, že... Ale je to napriek tomu, že Bratislava podporila Zvolen, že tam je toľko pekných rozmerov vlastne tejto pomoci. Ale bolo by samozrejme lepšie, keby to nemuselo prichádzať a bolo by to celé na ramenách štátu. Viete, to sa súhlasím. Ja vám to poviem, pretože veľa škôl mi hovorí, že pán, že my to chceme tiež takto robiť a im poviem, ja viem, ale on to stojí nejaké peniaze. Oni si hneď povedali, my ich nemáme. A ja si myslím, že nie je správne, že teraz od učiteľov chceli, že choďte robiť crowdfunding. Toto má naozaj zabezpečiť štát. To je možno to oddelenie nejakého školného marketingu PR alebo niečo také. Áno, ale teraz buďme úprimní, tie kontakty, sieť a skúsenosti a všetko, čo robíme my, to nemôže robiť bežne školy. To musia mať na to balík peňazí. Oni keď majú ešte aj fundraizovať, my už chceme potom od nich strašne veľa. Učitelia a učiteľky, ktoré robia na školách deťmi z generačnej chudoby, to si malokedy vieme predstaviť, čo všetko oni musia ešte absolvovať okrem toho, že učia. Veľakrát tým deťom naozaj pomáhajú s oblečením, s doučovaním bezplatne, pomáhajú im zabezpečiť stravu. No ešte keď majú robiť aj PR, aj fundraising, to myslím, že trošku veľa by sme od nich chceli. To skôr naozaj, že nenechávať na učiteľoch, ale zase na to treba tiež peniaze mať interný tím alebo zamestnať nejaké externé posily, ktoré by toto riešili. Áno, len to je... Prepáčte, iba by som sa rád ešte povedal cez tie dve otázky a môžete si vybrať, ktorou začať. Nechám na vás. Prvé, že predĺžovanie života ide ruka v ruke s potrebou rekvalifikácie a dodatočného vzdelávania sa. Očakávate napríklad, že bude populárne robiť si druhú vysokú školu po 40-ke alebo po 50-ke? Respektíve mne ešte tak napadlo, že tá lehota, dokedy vlastne štát vám zaplatí vysokú školu, je myslím 26 rokov. Nemohlo by sa to potiahnuť? Že predsa človek niekedy sa rozhodne nemať vysokú školu, ale potom v 30-ke si to rozmyslí a prečo už nemá na to nárok? Aký na to máte názor možno? Rekvalifikácia v priebehu veku. Bol prijatý zákon o celoživotnom vzdelávaní, kde vzniká tzv. ten model, že máte vlastne možnosť čerpať si financie a toto je dobrý model. Že my sa musíme začať o tom rozprávať a začať akože používať intervencie, že ako podporovať celoživotné vzdelávanie. Lebo prečo vlastne to je dôležité? Ak skončíme maturitou alebo aj vysokou školou, myslieť si, že potom už budem pracovať len v nejakom zamestnaní, dnes vieme, že to je mýtus. To bola možno vec našich rodičov a starých rodičov, že naozaj boli v jednej, dvoch prácach celý život na konci. Na dôchodku dostali hodinky za to, že tam 50 rokov dobre odpracovali. To sa už nebude takmer nikdy diať. My budeme tie pracovné pozície počas toho produktívneho života meniť desiatky krát a budeme musieť prichádzať práve aj k tomu, že budeme sa musieť na tú novú pozíciu vzdelávať. A preto je dôležité, aby sme v tých školách sa začali zameriavať na to, čo je veľký handicap, čo dnes máme, ako sa vôbec máme učiť. My sa musíme učiť, ako sa učiť. Toto je dôležité.
túto zručnosť, ak budeme vedieť deťom dávať, tak to je ten jeden z najväčších vkladov, ktorý ako škola môžeme dať, lebo my to dnes neučíme. To, že vy dnes viete zopakovať fakty, ktoré vám povedal učiteľ vo výklade spred tabule, to není spôsob, ako sa učiť. My musíme naučiť, že ako zisťujem tie veci, ako si rozvíjam tie zručnosti, trénujem si to. Sú tzv. Metazručnosti, ktoré potom môžem vlastne použiť v tom celoživotnom vzdelávaní. A štát by to samozrejme mal podporovať, že podporujú to aj mnohí zamestnávateľia, že chcú, aby sa človek rekvalifikoval. A my musíme začať len meniť ten mindset. Áno, my sa budeme vzdelávať celý život. Nič iné nám neostáva a je to dobré. Ináč vedel tu už aj Sokrates, ktorý tam sa taká anekdota traduje, že ešte predtým, ako zomrel, tak začal sa učiť niečo. A keď sa ho spýtovali, že prečo to robí, no tak to je normálne. Mňa baví sa učiť, mňa baví zisťovať nové veci, nové poznatky. Toto musíme začať proste my robiť aj na školách. Je v tom také ozajstné sebavedomie, také nefalšované. Čo si myslíte o Gen Z a Gen Alpha? Ako si ich predstavujete o 10 rokov z pohľadu vzdelania, odbornosti a kritického myslenia? No, toto je taká pre mňa veľká aj téma. Ja sa neviem k tomu úplne vyjadriť. Ja pracujem veľa, pracujem rád, možno som workoholik a mňa to baví. A mňa to baví a nemám ani taký prediel medzi že súkromným a pracovným životom. Hej, že veľa ľudí práve aj z tejto generácie hovorí, že ja potrebujem mať svoj život a tam sa chcem rozvíjať. A je to legitímne, ja to akceptujem a mňa keď sa spýtujú, ja idem aj sobotu za tými deťmi, mňa to tam baví s tými deťmi. Áno, idem do osady a naozaj niekedy sa aj potrebujem oddychnúť, ale nemám to teraz tak rozličné, pretože ak vás niečo baví, tak a máte tam vášeň, to je ideálna vec, že tá práca nemá byť za trest. Tá práca nemá byť, že ja si toto odrobím a potom žijem ten reálny život. Preto aj mladým ľuďom ja odporúčam, že ak tam máte vášeň, tak tú vášeň premente na to, že to bude vaša práca. Toto potom robme, lebo veľakrát počujem o tom work-life balance. Ja tam toto som fakt, že zlý. Ja neviem, že čo to úplne je, pretože robíme, baví nás to. Ja nehovorím, že musíme robiť 12 hodín denne, ale mňa sa spýtujú, že vďaka čomu to ja takto, že mám tú energiu. No ja mám veľa porád a stretnutí, ja chodím na zastupiteľstva a je to brutálne únavné a táto časť napríklad ma až tak nebaví. A ja preto dobrovoľne som cez deň aj v škole, idem na prestávky, ráno som s deťmi, sledujem, ako idú do školy, prezúvam ich, lebo niektorí sa nevedia prezúvať, a to som ja citlivý, že musí dodržiavať pravidlá. A tam ja naberám tú energiu a vidím proste, že toto má zmysel. Hej, tú prácu, čo robím, aj veľa tej rutiny, premenia sa do toho, že vidím, že tie decká to niekam posúva. Takže tá generácia dnes, ktorá hovorí o work-life balance, legitímne, moje odporúčanie je, nájdete v tom vášeň, čo vás naozaj baví. Všetky tí veľkí ľudia, či sú to biznismeni, či sú to ľudia ako Gandhi bol a tak ďalej, oni neriešili work-life balance. Robili niečo, v čom videli poslanie, v čom videli vášeň. Toto podľa mňa hľadajme a všetko bude dobré. Ďakujem, že ste to ukončili na takúto optimistickú nôtu a ďakujem, že ste sa prišli podeliť o všetky vaše insighty a múdra. Snad to teda inšpiruje nielen učiteľov, ale aj verejné inštitúcie k tomu, aby to bolo čoraz lepšie. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. Podcast vám na svoje 10. narodeniny prináša Dexfinity. Poďte s nami za hranice.